Priatelia, na tlačenie kapusty som pripravený, mám rukavice, čiapku, ale aj suroviny, ktoré budem dávať do suda. Vidíte, mám načistené ingrediencie, ktoré pôjdu. Suda budem dávať chren, cviklu, cibulu, jablčka, cukor, bobkový list, nové korenie, čierne korenie, rastcu, sol, no a tu mám pripravený pohárik na črpkanie vody, tak sa môžeme pustiť do tlačenia. Ako prvé si do suda pridám hnedý cukor. A jedno, aj do druhého. Cukor sa dáva kvôli tomu, aby začalo kvasenie mliečne a nie maslové, ktoré je to smradlavé a tú kapustu robí potom nechutnou. Pridáme koreniny. Cibulku, cviklu červenú, chren, jablčka, aj do jedného, aj do druhého suda. Budem tlačiť paralelne, obidva sudy naraz. Nasypem ešte raz. Pridám narezanú kapustu, ktorú som nasolil. Krásne pustila vodu. Bude sa dobre tlačiť. Do jedného suda. Do druhého suda. A môžeme začať tlačiť. Ste si všimli, ja tlačím na schodoch, lebo som vysoký a aby ma neboleli kríže a mohol som sa viacej zapreť do tej kapusty. Tak tento spôsob na terase a schodoch je pre mňa vyhovujúci. Pridáme ďalšiu vrstvu týchto našich ingrediencií, cvikly, chrénu a cibulky, aj do jedného, aj do druhého sudu. Tento recept pochádza z Liptova, konkrétne z liptovských sliačov. A pridáme aj koreniny. Priatelia, takto prebieha moje stereo tlačenie, kedy tlačím dva sudy naraz a môžem sa takto dobre z týchto schodov na tejto sudy zaprieť. Priatelia, takto to vyzerá v tom sude, keď sa tlačí. Vidíte, toto je ten vyšší súd a tu som v tom menšom. Takže nám krásne voda vystupuje. Keď sa voda vytlačí na povrch kapusty, tak sa takto pohárom a musí sa odobrať. Tak. A aj z druhého suda. Takže takto prebieha tlačenie kapusty. Vrch sudu položím takéto kamene, pod ktorými je kapustný list. A tu je takto. No a už len sudy umiem a uložím ich na izolačnú podložku do garáže a do týchto žliabkov napustím čistú vodu a zakriem to takýmito deklíkmi. A to je vlastne celé tlačenie kapusty.